to je? Ty Sandra, moja bývalá spolubývajúca. Serus. Ale minulého brata mi profikla, tak si dávaj pozor. Prečo si mi vyhodila veci? Ty dobre vieš, prečo? Ježiši, dobré, ale s Jankom som to vybavila. To s tým ešte vám vôbec nebude riešiť a ešte môžeš aj súťažiť. Ale ja už nechcem súťažiť. Iveta, no, nebudeš sa môcť chváliť sestričkou v krčme. Ale o to nejde, ide o to, ale že... Ale ja nechcem žiť taký život ako tieto kreatúry. Čo je kreatúra? Kreatívna. Ja som pre teba všetko urobila. Prvé, aj posledné. Ja som ťa tu nasťahovala, môžem ťa aj vyhodiť. Daj mi kľúče. Ježiš, to bol fór. Nemáš smysl pro humra? No, kufor máš zbalený, tak rovno môžeš. Inak to je tvoj kufor, som ti ho zobrala z letiska. Ježiš, díky. Daj mi kľúče a zavolaj tomu Janovi, nech ti vybaví nejaký hudol. Hadu. Vypadni. Skáva. Už zase nemám nikoho. Máš mňa? Ešte pred hodinou si tu rozhadoval rozrezané palce. Chrám píše prstom na nebo, kto vdýchol dušu kameňom, život šiel vždy vlastnou cestou. Sme tu my a naše mesto. To poznám. Cesty vedú tam a späť milión miest. Núka svet, no len jedno nám zlomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Si pamätám takú vôňu záhrady. Hej, pestoval som húlenie, potom som to diloval v Trebišove a potom, keď som prišiel domov z roboty, mama mi te dala, som sa staral o teba, u spavanky som ti spieval toto. Prebaľoval som ťa. To je krásne. Hej, ináč ja si pamätám tú vôňu hovien, jak som ťa prebaľoval. Neptún stráži milencov, let holubov a štekot psov. Každý kráča vlastnou cestou. Sme tu my a naše mesto. Však, ale prečo si potom ty odišiel? Musel som.